start! Aby to všetci zvládli a vyspelo sa nám štart. Poprosím, aby ste neurvali štart, aby ste to neurvali. Treba počkať, až nám dať pokyn. Zároveň prosím, aby ste nestratovali štart. 5, 4, 3, 2, 1, start! Dobieha prvý pretekár v trate 2 km, jeho čas je približne 7 minút. Dobre, dobrý, sú dobrý. Takto ukázať, papi. Do kamery, takto ukázať. Ale ukáž aj o a ešte mi ukáž. Ale teda... Budeme čakať na tých najrychlejších. A Ľubom Hrmom v Lani vyhral Ondro Hanzlík, ktorý je aj teraz na prvom mieste. Bolo to o sekundu, toho roku vidíme. Ľubo záver, je to tesné, ale predsa len Ondrík je o niečo rýchlejší. Bude takto dobiehať. Robert Váliček, SKP,